Zverokruh podľa dávnej histórie je zapísaný už kdesi dávno v Grécku, Ríme a napovedá nám viac, ako by sme chceli. Určuje naše črty, rysy, osobnosti a povahu. A v tomto videu si povieme niečo, kde až siaha naše znamenia. Poďme teda začať nejakým drobným nadhľadom do našej histórie. Pretože kde inde pátrame, ako v našej histórii. Vedeli merať nebeské vzdialenosti. Naučili sa vyrátať veľkosť hviezdneho telesa. Nektanebos dobre poznal ďalšiu skupinu nebeských telies. Nebeský zverokruh, spolurozhodujúci o budúcnosti vecí pozemských, ďalšiu časť nebeskej knihy, z ktorej sa môže vyčítať osud. O 12 súhvezdiach zodiaku nazbierala sa rovnako vysoká hora textov, opisujúcich kvalitu, silu a vlastnosti, ako o planétach. Zodiak poznali už v Babylone, Egypte či Grécku, aj v Ríme. Len pomenovanie 12 staníc slnka bolo rozličné a dlho sa nevedeli dohodnúť, v ktorom súhvezdí sa cesta začína. V najstarších gréckych astronomických záznamoch začína poradie súhvezdí rakom. Neskoršie presadili leva, až konečne sa dohodli z náboženských dôvodov na súhvezdí barana. Základný význam zodiaku v astronomii i astrológii potvrdzuje dodnes používané označovanie polohy obežníc. Mars vchádza do raka, mesiac je v 29. stupni blížencov, Venuša v strelcovi. Určenie polohy vychádza z 360 stupňového rozdelenia zvieratníka a zdanlivého miesta pobytu obežnice, alebo kde v určitý deň bude, alebo bola. V staroveku vedeli, že stálice sú od nás vzdialenejšie ako planéty, ktorým tvoria kulisu, pred ktorou sa pohybujú. Pre učňov astrológie a ľahké zapamätanie sa ešte dnes platí hexameter. Sunt Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, Virgo, Libra, Scorpius, Arcitenens, Caper, Amphora, Pisces. Alebo teda blíženci, Lev, Škorpión, Vodnár a podobne. 5 postav ľudských, lebo voľakedy váhy držal muž a 7 rozličných staníc. Ak iste o mnoho skoršie určili pevné miesta mesiacu. Pôvodných 28 súhviezdí znížili postupne na 12, ktoré používali na spresnenie a doplnenie proroctiev. Takzvaný egyptský kruh 12 hodín mesiaca tvorili súhvezdia zvieracích názov. Mačka, pes, had, chrobák, somár, lev, cap, bík, krahulec, opica, ibis a krokodil. Začneme teda prvým znamením, a to teda baran. Vstupom slnka do súhvezdia barana, Aries, hvezdárskeho znaku, začínal sa astrologický rok. Dňom 21. marca pôsobí mužské, ohnivé a pohyblivé znamenie, podriadené Marsu, totožných základných vlastností. Keď Mars vstúpi do barana, vlastnosti sa spoja a pôsobia najsilnejšie, ale keď tam beží Venuša, je v exíle zničení. Malé šťastie stráca dobré vlastnosti, lebo vyžarovanie barana je omnoho silnejšie a účinnejšie. Baran predpovedá úspech každému podnikaniu, ale občas sa nesmú podceňovať ani ťažkosti a prekážky, lebo môžu vyvolať nedomyslené činy až násilie. Ponúkanú príležitosť treba využiť. Dáva možnosť významne uplatniť vlastnú osobu. Na ľudí narodených do 20. apríla žiari odolnosť voči nástrahám, radosť a chuť do života. Sú živí, pohybliví, často nepoznajú pravú mieru, netrpezliví a nároční. Vedia, čo chcú, vytrvalo idú za cieľom, často bezohľadne nevyberaným spôsobom, poznajúc len seba. Okolie im primerane odpovie najmä, keď nechcú byť kockou, ale rukou, ktorá kocku hádže. Nie sú prístupní cudziemu vplyvu, zachovávajú si vlastný názor. Nedajú sa zatlačiť do pozadia. Keď sa tak predsa stane, presádzajú naďalej svoj zámer, derú sa do popredia. Vytvárajú si priaznivé podmienky, nečakajú na príležitosť, neúspech ich znechutí a vedia začať znova.
Osvedčia sa v mimoriadnych a nebezpečných úlohách. Chcú udávať smer a tón. Aj keď len v úzkom rodinnom kruhu alebo medzi najbližšími priateľmi. Hamal a Mesartim, dve najjasnejšie hviezdy barana, ovládali hlavu, tvár, veľký mozog, nervový a svalový systém hlavy, veľmi škodili obličkám a mechúru. Ako ascendent určuje baran osud mladých ľudí, vnáša nezhody, škriepky medzi bratov, až také, že len jeden ostane nažive. Baran predurčoval všeobecné politické vlastnosti Perzie. Bík, alebo teda druhou nebeskou stanicou je súhvezdie býka, Taurus, jednoduchého symbolu, ktorému vládne Venuša. Kombinácia pevného pozemského znamenia a ženskej, tiež pozemskej planéty prikazuje opatrnosť v styku s ľuďmi, narodenými medzi 21. aprílom a 21. májom. Keď narazia na odpor, stanú sa tvrdými protivníkmi. Pomaly sa nahnevajú, ale o to dlhšie trvá, kým sa upokoja. Neodporúča sa podnikanie, ktoré čo len malou časťou záleží na šťastí. Skončí sa neúspechom a škodou. Bík vyžaruje zmysel pre hmotné veci, snahu získať majetok, zlepšiť životné podmienky nohami, pevne sa opiera o zem. Človek jeho znaku má rád pokojný, pohodlný a harmonický život. Má porozumenie pre starosti a ťažkosti iných, opatrne pomáha a nebýva vždy dobromyselný. Najmä v mladom veku hrozí, že nebezpečenstvo v ľubostnom vzťahu nenájde pravú mieru. Je voľnejší, žiadostivý druhého pohlavia, až pôžitkarský rozkošník. Býva tvrdohlavý, dôsledne uplatňuje svoje nároky, ide vytrvalo dopredu. Lipne na starinách, šporlivé gazduje. Nerád všetko nové, zachováva kritické a vyčkávajúce stanovisko. Venuša a bík vyžaruje konzervatívnosť, pomalšie chápanie, starostlivé zváženie možností a problémov. Je predurčený na zodpovedné miesto. Prenáša vlastnú vytrvalosť na okolie s vylúčením možnosti nepresnosti alebo nedbalosti. Pozor na ľudí narodených, keď mesiac je v rybách. Radi zvelišujú a sú náchylní k lúhaniu. V bíkovi je zasadená najjasnejšia hviezda červenej farby. Aldebaran, ktorému i astrologovia pridelili malý mozog, hrdlo, šiu, uši a nos, svalstvo väzov a časti chrbtice. Narodený pod svetlom Alfa Tauri, nech si dáva pozor na pohlavné orgány, lebo im škodia lúče z prievodcu. Bík mal teda na starosti územie Babylonu. V čase od 22. mája do 21. júna vplývajú na veci pozemské blíženci. Gemini, symbolizovaný znakom, je to súhvezdie intelektuálov, teoretikov, ale aj remeselníkov a obchodníkov. Spoločné lúče vzdušných a premenlivých bratov ovláda dvojpohlavný Merkur s podobnými vlastnosťami. Spoločne vnášajú do každej činnosti nervozitu, nespoľahlivý výsledok a povrchnosť. Nesú vyššiu duševnú činnosť, zvedavosť a chuť do učenia, pokrokovosť, ale aj prácu na viacerých miestach. Výrazným znakom ľudí narodených v tomto období je malá vytrvalosť, nedostatok skutočného vnútorného záujmu, neochota ísť veciam až na koreň. Sú kritickí a vševedúci, bez schopnosti urobiť niečo lepšie, ukázať správny alebo správnejší postup a cestu. Talent výrečnosti býva spojený s dobrým perom, umením získať si ľudí a prácou, vyžadujúcou skôr šikovnosť a prefíkanosť, než silu. Rýchly rozhľad, správne zhodnotenie situácie patria medzi najlepšie vlastnosti ľudí z 3. jarného znaku. Vedia spôsobom nečestným využiť cudzie myšlienky a nápady vo vlastný prospech. Nemajú hlbšie presvedčenie, sú veľmi pružní, elegantne sa obracajú, plávajú vždy v strede prúdu, akýmkoľvek štýlom. Nižšie typy bývajú podvodníci a vydierači. Najmä keď do ich kolísky súčasne svietil mesiac z kozorožca a silné lúčenie sú egoizmus, mimoriadnu lakomosť, materializmus a vnútorný nepokoj. V žiari hviezd najvernejších bratov dobre sa liečili choroby a zranenia hramien, rúk a dýchacích ciest. Ale o to horšie bolesti a neduhy v krížoch a stehnách. Blíženci sa starali o životnú úroveň a charakter národov vo východnej časti Malej Ázie. Prvé letné znamenie je rak, Cancer, obrazne vyjadrený, poznačuje narodených od 22. júna do 23. júla.
Znak pohyblivý a vodný pod nadvládou ženského trpiaceho a tiež vodného mesiaca vplýva hlavne na horoskopy žien. Preto astrológia prikazuje v horoskope muža primerane upraviť ženské vplyvy. Pretože rak nenávidí všetko nápadné, chce byť uznávaný, snaží sa porozumieť novej myšlienkam, vycítiť náladu a atmosféru svojho okolia, ponúknutú možnosť využije. Potrebuje vždy dôverníka, aby sa mohol požalovať, ale aj predebatovať plány. Je predurčený k skutočnému priateľstvu, láske a rodine. Vyžaduje primeranú odmenu za poskytnutú pomoc a podporu. Nemá rád okázalo formu vďaky. V mladosti býva vnútorne neistý a preto často utiahnutý a nevýbojný. Tvrdo a zanovite chránia svoje ľahko a ľahostajne predchádzajúce okolnosti vecí, ktoré sa ich priamo nedotýkajú, bývajú citlivé, šporlivé, až lakomé, zatrpknuté, aj zlomyselné, prítulné i neviazané rady, cestujú, ale aj sedávajú doma. Nebudú naklonení k luxusnému životu, nepôjdu na dravú zábavu, nebudú zbytočne míňať peniaze, svoje nároky až zbytočne obmedzia. Podľa astrológie Helénov znak raka symbolizuje kozmosa, nebeského domovníka, boha vesmíru a nedoziernych krajín, kde žijú bohovia. Preto často leží hlava mŕtvého potentáta v atických sarkofágach medzi dvoma symbolmi raka. Pozostali takto vyjadrili vieru, že mŕtvy je v strede nebeskej ríše ako kozmos v kruhu 12 súhvezdí. Rak dozeral na západnú časť dnešného Gruzínska. Udržiaval zdravé rebrá, prsia a pľúca, hornú časť žalúdka, ale niesol choroby kolien a dolných končatín. Slnko priamo ovláda leva, Leo, obdobie medzi 24. júlom a 23. augustom, kedy putuje týmto ohnivým a pevným znamením. Leo vystupuje rázne v každej situácii, nezriedka okázle a zveličene. Predpoklady konečného úspechu sú splnené, keď v činnosti niet netrpezlivosti, nerozvážnosti alebo unáhlenia. V jednom z tisícov dávnych traktátov dočítame sa o chlapcovi narodenom v znaku leva, že bude náklonný k chorobám, bude mať veľké nohy a ruky strednej postavy. Do 15 rokov bude často chorý na pečeň a žalúdok a keď prežije kritické chlapčenské roky, dožije sa vysokého veku. Ako muž ujde z rodičovského domu, bude mať mnoho ťažkostí, prekoná všetky úklady a lsti. Bude inteligentný, tvrdý, náchylný k zúrivosti, samopašný, rozporný, ostrý, svojhlavý, zlostný, ponižovaný susedmi a blízkymi, dokonca bude mať mrzetosti kvôli vlastnej žene. Prvú prežije, znova sa ožení. Splní ťažké a tajné poslanie, zvysoka spadne. Podľa dávnych čias sú nebezpečné roky 3., 5., 15., 25., 36., ktoré keď prežije, môže spokojne dožiť 68 rokov. Na prsiach bude mať materinské znamienko, ale ak ste i na ušiach, i vo vlasoch. Dievča bude pekné, útle a jemné zlatistej farby, medu, pravidelného života. 5 rokov bude choré a nech si dá pozor na hádky, lebo vzídu veci nešťastné. Bude sa báť vetra, dopočuje sa mnoho zlého o mužovi, nech jej Boh pomáha pri ochorení hrudníka. Presne rok bude chorľavieť a 13. mesiac vyzdravie. Bude dlho žiť a jej významnou vlastnosťou je pevný charakter, sebaovládanie. Voči príbuzným bude tvrdé, nemilosrdné. Prvé dieťa pochová a druhé vychová. Keď prežije 45. rok, dožije sa o 5 rokov menej ako chlapec. Materinské znamienko, na ktoré proroctva tohto druhu nikdy nezabudnú, bude mať na prsiach, stehnách a na veľmi tajnom diskrétnom mieste. Leva pokladali obyvatelia západnej časti Malej Ázie, menovite ostrov Samos, Rodos a Kypros, za svojho hlavného ochrancu. Leto sa lúči a jeseň sa začína. V 3. letnom znamení pozemského premenlivou pannou Virgo príbuzných vlastností nenormálneho rušiteľa každého horoskopu, v ktorom hrá niektorú hlavnú úlohu. Medzi 24. augustom a 23. septembrom spoločne žičia podnikavým, no stále hrozí zmarenie zámeru v maličkostiach, stroskotanie a hrbe malých a drobných prekážok. Panna je rozumná, praktická, tichá až mlčanlivá. Dobre a výstižne ohodnotí ľudí s prehľadom a porozumením vecí hmotných. V najvyššom stupni predpovedajú astrologovia básnikov a umelcov. V stupni nižšom premenu výnimočného nadania
vedychtivosti, na zvedavé snorenie v cudzích záležitostiach, zlomyselnú kritiku, klebetnosť a ohováranie. Typ stredný má zdravý suchý humor, adresný vtip, nadanie na cudzie jazyky, neskoršie dôkladný a schopný. V odbore, v ktorom pracuje, vie využiť každú zdanlivú drobnosť na uľahčenie práce, priamejšiu a rýchlejšiu cestu k výsledku. Stáva sa, že zistenia iných zneužije na zľahčovanie a zosmiešnenie kohokoľvek. Takže panna býva vypočítava aj za cenu pretvárky a dočasné nevýhody. Žena je koketná a šťastná, keď sa do nej niekto zamiluje. Nenávidí necudné vtipy, pohoršuje sa nad ľubostným pomerom iných. Rozčúli sa, keď niekto si dovolí viac, ako sa sluší, a dlho sa hnevá na toho, kto zneužije jej dôveru. V manželstve je dosť šťastná, o domácnosť sa stará, často na škodu pohodlia a útulnosti. Jeden z diamantov panny, stálica, prvej veľkosti z Pika Klas, stala sa ukazovateľom cesty. Poznal ju kormidelník achajských lodí a dnešný navigátor prúdových lietadiel. Mesiac v pozícii, kde je zavesený druhý diamant stálica zaviach, najsilnejšie nesie šťastie detí panny. 6. znamenie zodiaku ovplyvňuje dvanástnik. Tenké a hrubé črevopečeň škodí chodidlám a nechtom. Panna určovala osud občanom Jónska. Váhy, teda od 24. septembra do 23. októbra, znak pochádza z čias faraónov a skladá sa z hieroglyfu horizontu a váhy. Tak teda, vyšší typ váh bude veselý, nenútený, prirodzeného postoja k životu pod stálou hrozbou ľahkomyselnosti a požívačnosti. U nižšieho typu sa hrozba splní a bude vyhľadávať povrchnú zábavu, klásť dôraz na vonkajšiu formu, módu a svetáctvo. Stupnica lásky sa pohybuje od zmyselnosti, ľahkej krvi vyhľadávania príležitosti, erotického vyžitia až po hlboké precítenie. V podstate sú to ľudia charakterní, nenávidia spory, usilujú sa o vnútornú harmóniu a slobodu. Vzbudzujú dojem vyrovnaných, no v skutočnosti sú váhy ich povahy zriedka v rovnováhe. Predpokladajú, že odpor zlomia vecným argumentom. Keď sa im to nepodarí, neradi sa vzdávajú, počom ich vec viac nezaujíma. Bránia sa vždy energicky, najradšej sa pohybujú medzi vzdelaných, dobrých mravov. Domácnosť vedia tak prichystať, že hostia sa cítia dobre. Márnomyselní radi počujú chválu, neradi hlušné okázalé slávnosti a zábavy. Usilujú sa o vnútornú rovnováhu pri narúšaní vonkajším vplyvom, stávajú sa netrpezliví a náladoví, nevedia zatajiť vlastné nedostatky a prekonajú ich hlavne vtedy, keď predpokladajú splnenie zámeru. Dajú sa ľahko ovplyvniť tak, že budú mať z toho nepríjemnosti a škodu. Vyžaruje koncentrované lúče súhvezdia, ktoré je priaznivé všetkým umeniam. Pôsobí priaznivo na obličky, slabinu, maternicu počas tehotenstva a škodí hlave a veľkému mozgu. Váham bola podriadená piesočnatá Líbia. Škorpión je v období od 24. októbra do 22. novembra. Znak pevný zmiešaný s charakterom Marsu, svojho regenta. Svetla sa voda, cita, oheň, vášeň, protikladné elementy, vždy dynamické. Z takéhoto spojenia vznikajú 3 základné typy, spojené v 2 dušiach v jednej hrudi. Včera svetáckých, dnes asketických. Včera rúhajúcich sa, dnes ochotných zomrieť za tú istú myšlienku. Vnútorný boj vyhrá typ najvyšší, nikdy nepodľahne zlým vlastnostiam. Stredný zas nikdy neskončí vnútornú vojnu a ostáva náladový. Človek najnižšieho typu boj prehral a preberá všetky zlé vlastnosti. O škorpiónovi sa tvrdí, že nevypočítateľný náladový protivník, ktorý sa vie surovo pomstiť, rád vyzvedá rodinné a majetkové veci iných, aby získal obraz o sledovanom. Na uznanie pyšný vyhľadáva spoločnosť ľudí nižšej úrovne, menej vzdelaných, predpokladajúc stály a primeraný obdiv, pochvalu a úctu. Pri škorpiónovi nemá nádej na úspech, komplikovaná akcia sa splní len jednoduchá, aj keď trvá dlhšie. Priťahuje ich všetko tajomné, nadpozemské a záhadné. Neznášajú násilie, ani pokus ovplyvniť ich rozhodnutie. Vlastný názor presadzujú nástojčivo,
zápalenie, aby pre nevysvetliteľnú príčinu odrazu všetko zapreli a nasadili opačný kurz. Majú v sebe kus božskej a časť diabolskej nátury, neustálu rozorvanosť s častým únikom do úzadia, pod prísnou seba kontrolou. A teda Škorpión vplýval na osudy ríše Rímanov. Strelec tlie pod popolom a stále hrozí, že sa môžu prevaliť vlastnosti zlé, ukryté blízko dobrých. Potom plameň preváži žiaru mužského, ohnivého, ale premenlivého strelca. Za jeho éry od 23. novembra do 21. decembra odporúča sa opatrne narábať s peniazmi, nehýbať s majetkom a nezačínať obchodné rokovania. Strelec vysiela lúč riskantného hráča, ktorý položí všetko na jeden bod a ponechá fortune. Ďalšie rozhodnutie. Takýto rušivý moment nesmie hroziť solidnému podnikaniu. V lúčoch je zakliatá čestnosť, pocit zodpovednosti, isté vystupovanie a vážnosť. Strelec verí, že jeho šíp vždy trafí cieľ, nedá sa ľahko sklamať a znechutiť, ak sa zapichne vedľa. Je náchylný na pohodlie, má zmysel pre radosti každodenného života. Žije si často na veľkej nohe. Slabých chráni, vľúdne a nevtieravo poučuje. Priemerným je typ nižší, predsa sa povyšuje, tlačí na miesta, na ktoré nestačí. Narodení v tejto časti zodiaku majú vyvinutý zmysel pre spravodlivý poriadok a hranicu osobného a verejného záujmu, krivdu chcú vždy naprávať. Radi cestujú, aby sa presvedčili o pomeroch v cudzích krajinách, hľadajú spôsob, ako doma vytvoriť životné podmienky pre všetkých. Chránil a strážil s napnutým lukom všetko, čo bolo na Kréte. Kozorožec je od 22. decembra do 20. januára. Človek z rozhrania rokov býva prvorodený, alebo zo všetkých detí najskôr dospelý. Rozumný, šľachetný, pracovitý, dôsledný, otvorený víťaz nad nepriateľmi. V mladom veku bude mať hodne trápenia. Dokonca s vlastnou ženou. Ľubostný cit neprejavuje a každá snaha premôcť ostýchavosť sa končí žalostne a nešikovne. Ťažko sa pripúta k inej osobe. V láske býva vážny, no nemá rád flirt. Ktorá stratí jeho dôveru, nech nedúfa, že si ju získa znova. Nevyčíta veci, ktoré sa mu nepáčia. Keď miera trpezlivosti prekypí na veľké prekvapenie blízkych, odchádza neporozumený. Vynálezom získa vládu nad mnohými a zabezpečí si peknú starobu, zabezpečenú zlatom, ktoré starostlivo často až lakomo odkladá, dobre poznajúc moc a vplyv majetku. Vážiť si ho budú predstavení i podriadení, voči ktorým je vždy rovnako prísny, ale vľúdny. Bude vysokej postavy, mocnej hrudi, náchylný k chorobám, s príznakmi krčov a záchvatov a nech si dáva pozor na nebezpečné roky. 1, 4, 9, 11, 17, 22, 31, 42, 56, 73, 82, 91 a 99. Na predĺženej čiare leží súhvezdie kozorožca, symbolizované v Babylone obrazcom polovice kozia ryby. Akási kozoryba mala na starosti kolená, kĺby, nôh, príslušné časti kože, nervov a žil. Narúšala liečenie a zdravý stav žalúdka, pečene a dolnej časti hrudníka. Neplatila výnimka ani pre krajiny 10. znaku. Vodnár je od 21. januára do 19. februára. Vopred bola na neúspech odsúdená každá činnosť, spoliehajúca sa na neskutočnú pomoc, prehnaný boj, v ktorom rátali na pomoc zálohy. Lúče spojených nebeských vysielačiek predurčujú komplikované vzťahy, poruchy a neharmonický vývoj. Priemerný typ sa dá ťažko opísať. Astrologovia veľmi zdržanlivo a neradi veštili ľuďom tohto obdobia. Museli zvážiť najmenšiu možnosť influencie všetkých orbisových telies. Človek druhého zimného znamenia chce hmotu ovládať pomocou mágie. Ľudí tajnými vedami a čarami, má náchylnosť k náboženským a filozofickým rozjímaniam. Nezáleží z akej rodiny pochádza, z bohatej či chudobnej, zaujíma sa vždy o kacírstva.
Odovzdanie a presvedčenie rozširuje nové, najčastejšie revolučné myšlienky, často za cenu vlastného života. Keď sa mu nedarí, cíti sa urazený a potupený, stáva sa zádumčivý a pomôže nová idea potlačajúca pôvodnú. Chce sa polepšiť, poznať sám seba, uvoľniť silu vlastných znalostí. Býva namyslený a pohrdavý. Pozná pravú cenu blízkych, pohotové. Má ducha plné poznámky, často posmešné. Nižší typ využíva znalosti na škodu hlúpych, poverčivých ľudí. Čudák a rojko s náznakom geniality a šialenstva. Pohybuje sa medzi širokou hranicou dobra a zla, vytrvalý v práci, spisovateľ, svojského štýlu a fantázie. V manželstve ostane nezávislý bez srdečného vzťahu, cudzinec vo vlastnom dome. Vyžaduje veľkú predstavivosť poznať v skupine 8 nevýrazných hviezd. Dobre sa budú učiť a stanú sa uznávanými vedcami. Nejasné boli záležitosti okolo vodnára, určovateľa hlavnej línie horného a dolného Egypta. Tuši máme posledné, a to sú ryby. Sú od 20. februára do 20. marca. Znak vodný, premenlivý pod ohnivým mužským aktívnym regmentom. Pôsobí znova neharmonicky. Nesie veľké rozdiely medzi povahou muža a ženy. Odporúča sa pripraviť plán každej akcie. Vylúčiť dobre nefundované údaje, pripúšťajúce viac ako jeden výsledok. Ľudia rýb sú nesmelí, citliví, nerozhodní, majú ťažkosti s každou maličkosťou. Zlé prostredie ich strhne. Dostanú sa do nepríjemnej situácie a záchranu vidia v hmotnej stránke, odrazovej doske zo starostí a nástrah, z tragických a sužujúcich vplyvov. Narodení v rybách nie sú podnikaví, ale nesamostatní, ba až tupí tak, že nepomôže ani blízky Jupiter. Bývajú nesamostatní a tak bojazliví, že ich niekto musí oženiť alebo vydať a partner v manželstve musí byť aktívny. Bez stáleho dozoru nepracujú, snívajú s otvorenými očami, vyžívajú sa vo vidinách, veria, že život sa neskončí smrťou. Sú príjemní vzhľadom i správaním, sa držia v ústraní. Nenajdu svoje trvalé miesto vo svete ani porozumenie a vyššie uznanie. Súhvezdie rýb teda je zavesené medzi vodnárom a baranom. Nemá význačnejšej stálice, hoci je rozsiahle a vraj nepriaznivo vplýva na slezinu a vnútornosti brucha. No a prišli sme ku koncu. Rozobrali sme všetkých 12 znamení zberokruhu. No a to by bolo všetko. Dúfam, že ste sa niečo o sebe dozvedeli. Možno vo veľa veciach ste sa našli, možno v niečom nie. Je to na každom. A môžete mi dať do komentu vedieť, aké ste znamenie. A ak sa ti video páčilo, nezabudni mi pacnúť like, odber a koment.